Mám pre vás jeden tip, ako využiť čakanie na menu, ktoré ste si objednali v reštaurácii. Ako správny fotograf máte vždycky so sebou svoj fotoaparát. Napadla ma totiž jedna taká vec, ako by som mohol využiť tento čas. Ahojte, ja sa volám Patrik Banás a spolu s Brianom Petersonom učíme v online škole perfektní fotografie. O čom je tento tip? Je veľmi jednoduchá technika, voláme ju maľovanie s dlhšou uzávierkou. Napadlo ma to, keď som sa pozrel na tento blikajúci neón tu na, že má také zaujímavé čiary, ako by to vyzeralo, keď som s tými čiarami maľoval a mal uzávierku trošku dlhšie otvorenú. Veľmi jednoduché nastavenie, chcem mať dlhšie otvorenú uzávierku, zhruba pol sekundy, preto ostatné nastavenia, aby som mal správnu expozíciu, mi hovoria, že moja citlivosť ISO má byť 100, uzávierka, ako som spomenal, bude asi pol sekundy a clona mi tým pádom vyšla zhruba na F8. A je to veľmi jednoduchá vec. Stlačím proste svoju spúšť a počas toho, kedy bude tu pol sekundu otvorená, budem hýbať takto fotoaparátom a snažiť sa nasledovať tie čiary. Pozerajte na to. Pozrite sa na tie fotky, celkom zaujímavá vec, čo poviete? Niečo úplne iné, trochu abstrakcie, nie je to klasický záber na neón svietiaci. Hej, tak toto bol len taký jednoduchý tip, vydajte u nás v škole perfektní fotografie.